MiG-50 a našimi staršími stíhačkami MiG-29, najmä čo sa týka výzbroje a elektronických systémov? Tak som rád, že sa pýtate hlavne túto druhú časť otázky, pretože to je ten hlavný rozdiel medzi našou starou 29 a F-16. Sú to hlavne tie avionické systémy a zbraňové systémy lietadla. Avionické systémy, hlavne radar, systém vlastnej ochrany, Viper Shield a celková tá architektúra toho lietadla, ktorá je prispôsobená pre pilota, preto aby ten pilot bol schopný robiť to, čo má robiť a preto aby bol schopný splniť misiu. Čo sa týka zbraňových systémov, disponujeme lepšími zbraňovými systémami pre boj vzduch-vzduch, teda v rámci VVR a BVR máme M9X pre VVR misie, teda pre misie, kde vidíte nepriateľa alebo protivníka, a raketu M120 AMRAAM pre BVR, teda Beyond Visual Range pre systém a lietanie, keď nepriateľa nevidíte. Čo sa týka výzbroje air to ground, toto je vec, ktorú 29 ako taká vôbec nedisponovala, disponovala iba neriadenými raketami a neriadenými bombami. My máme tzv. Inteligentnú muníciu, ktorá je navádzaná cez GPS signál alebo laserový signál v prípade kombinácie oboch.